auta toto. Tak sa z toho nedá vydrapiať. Polesný! Motorku tu má. Polesný! Súdruh Jozef! Studený. Polesný! Haló! Súdruh Jozef! Haló! Haló! Cigánský barón som ja, mňa každá cigánka zná. Peněz mám na tisíce a milenek ještě více. Cigánská búda horí, podrú sa cigáň modlí. A ty tuto čo robá? Som ešte potreboval teraz natankovať spojence. Vy idete kvôli tomu Srncovi, lenže ten už je kafilérý, to bolo celé to bolo rozbité, to ani do guláša nebolo dobre. Vôbec. Máme na vás prosbu. Na vás. Jakú? Chceli by sme na služobňu stromček. Taký menší, pekný. Stromek, ako na kúrenie? Vianoce idú, viete o tom. Vianočný stromek chcete, no ale to my sme týden dozadu spílili všetky. Ja mám už len mladé tieto. Koľko ich tu je? Ale to zase mám staré, to je veľké. A jaký? Taký nižší, alebo? Taký stredný, taký akurát. No niečo by sme možno po ceste sa nám možno čosi zesypalo z vlečky, lebo hovorí, týden dozadu sme to všetko viazli. Mám len mladé tie zahradky, no. Pozrieme sa, nájdeme niečo. Niečo nájdeme, no. Poď. No ale cesta je tam špatná. Zebrali by sme motorku, za túto zapriahneme, však to není veľký štromek a prešli by sme potom už naspäť. Na tomto pionieri? Čo? Však to je motorka. To nás neuveze. Ale my sme aj 4 na to vyšli, to je najlepšie na postrisku, keď si ja idem, kde ja sa budem s autom trepať. Vy teda Škodovku máte nízku. Preruším vás, viete mi vysvetliť, ako na tomto dvojmiestnom vozidle, teda motorke, môžete ísť 4? Však sme sa potlačili. Ja mám na Ale to to nie je určené na 4 osoby. Ale chcete sa tam s prepáčením do blata, toto rýchlo prefúkneme, však ona bude pri krajnici, kde si zhodená možno. No. Tá ona. Čo už? No. Poďme, nech to Zeberem si ešte zbran, lebo sú tam medvede a lano, aby sme to čím potáhli. Viete, lebo tých medvedov tam je strašná kopa. Tak ja to radšej... Aj medvede sú tam? Aj medvede, všetko. Také celé. Lano, chytíte aj vy, hádam, však máte ruku voľnú. Ja to skúsim načapnúť. Či to chytí, lebo mi to teraz rozverí, ale... Už chytí, počkajte. Kde sa tu ten benzín dáva trocha? Tak vyskúšam, jak nechytí, my sme iba potlačení. Ide. No, ale ako si sa nechce. Poďte. Poďte ešte. Nie, poďte. Dám tam jednotku. Áno. Tlačte. Tlačte. Však ste povedali, že na tom prídeme do lesa, však to je črep, to nejde. Ale črev niekde je zrada. Možno karburácia. Však to pújte do Však tu budem To potlačíme, poďte, zoberte to lano. A dole sa spustíme, to možno chytí dole kopcom. No áno. Ono to má niekedy problém, Tak na cintoríne prídeme. Ale to je spoľahlivá mašinka, ale niekedy sa aj nechce. No. Vidíte, tu je. Dobre som to počítal, trocha sme sa zadýchali a je tu kopček.
Ale poďme, lebo bude tma tu. Čo si neprekvapilo v lese. Ale to nie je také, jak by som si predstavoval. Ako predstavoval, ale však je to stromek. Je to stromek? Není to stromek? Je to stromek. No je to strom, ale to je nejaká metla, nehnevajte sa na mňa. Metla, ale však to bolo... Súdruh! To bolo čerstvo pílené. Jemu nič nechýba, on je krásny, pozrite sa, ako má čapicu. To som ja strihal všetko, to je z mojej záhradky. Tak, Koľky teda, jak sa hovorí. tak ho postavte. Jako postavte? No že neho vidím. Čakajte, sa vidím, no. Ako nevidíte takto? Aha, jaký je krásny, pozrite. Ten má nádherné, aha. Ihličky, vidíte? No. Nič mu nechýba. Dajme tomu. Krásny bude. Len si musíte stojanček dať, no. Taký akurátny je. Aj mne by sa možno hodil na hajovnu, ale... Prečo si to dobre. pustili? Nechajte. Zviažeme ho. Máme ho tu na zakorená a zviažeme o motor. Ja vám ho zviažem. Tá motorka nešla s nami dvoma a ešte Jakub má potiahnuť tento Ale to strom. sa nebojte, to dole kopcom to chytí. To chytí Rado. Rado tu není a Jako obrazne. Čakajte, aha. Takéto uzle. No a ja ho takto... Som ho stáhel aj bez motorky. No, dajte sa mašinu. Táhle. Ale nestartujte teraz, dajte dole. Keby chytil, aby sme mohli... Čo robíte? Neviete otočiť? Čakajte. Mám vám pomôcť. zvládneme jednu motorku. Dajte dole. Máte aj naukvar motorky. Ale motorky nie je toto. Počkajte, to ma nekopí. Toto chytíme a zvezeme ho dole. Cez to očko, však to bude ľahko, ja to len takto troška si stiahnem. To by nemalo povoliť nikde. Radšej to držte ruke. Dobre, ja idem prvý. Počkaj. Jako my ideme zase dvaja na tom? Však dvaja, to sa sadnite. Ja tam dám kvalt. Počkajte na mňa. Počkajte, dám tam jedničku. Troška potlačte. Dobre, a teraz chytí, pozerajte, jak krásne. Pozerajte. Tak. Hej, hej. Dobre, taký. Ja si myslím, že je dobrý. Dobrý bude, výborný, Akurátny. nič nestal. Tak horú iba, jak sa hovorí. Ale však vyviezame ich, treba vždy pomerne skorej povedať. Tak, ospravedlňujem sa, ja som tu teraz nový, viete, Jaj. ja neviem, nepoznáme sa ešte, takže... Nie. Viete čo, ja teraz rozmýšľam, ako ho zoberiem. Dajte mi ho, mám tam za to oko, tam Máte za to oko. takhle? Áno. Tak ho tu pripevníme a bude dobre. Tam mi ho pripevníte. No a rovno môžete ísť. Dobre. Tak, výborne. Dobre. Ja vám ďakujem. Nemáte za čo? To sa dáva dole, páni. Nevadí. Dobre, tak sa držte. Dobre, ďakujem, A keby čo si dajte vedieť skorej. Dobre. Fú.